Dobrý deň, počúvate podcast profilektor.sk. Moje meno je Marian Kohn, som lektor anglického jazyka a budem vás prevádzať týmto podcastom. V dnešnom dieli sa pozrieme na tému, ako sa opýtať na cestu v angličtine. Excuse me, how can I get to the department store ABC? How far is it from here? Maybe 100 meters. Can you show me the way, please? Go straight on the Hlavná main street. Go along the main street. Go down the main street. Follow the main street for 200 meters. Follow the main street until you get to the church. Turn left into Žilinská street. Turn right into Žilinská street. Take the first turning on the right. Go past the bookshop. Go along the river. Go over the bridge. Go through the park. Go towards the church. Go up the hill. Go down the hill. Cross the Bratislavská street. The post office is opposite the church. The post office is between the church and the pet shop. The post office is at the corner. The post office is in front of the church. The post office is behind the church. The post office is next to the church. The post office is near the church. To bol prehľad takých najpoužívanejších fráz, ktorými sa môžete stretnúť, keď sa chcete opýtať na cestu. A pripravil som pre vás aj e-knihu, e-book, ktorý je praktickou príručkou s frázami na každú situáciu, keď budete na cestách a budete sa potrebovať rýchlo dohovoriť. Môžete si ju zakúpiť na mojej webovej stránke www.profilektor.sk. K e-knihe sú aj nahrávky, audionahrávky, ktoré si môžete aj stiahnuť do telefónu, počúvať ich kdekoľvek, aj tam, kde nie je internet. Takže je to veľmi praktické a prispôsobené vašim potrebám. Link nájdete v popise videa alebo v pripnutom komentári pod videom, alebo môžete si naťukať www.profilektor.sk/kniha a tento link vás priamo presunie na tú stránku, kde si môžete knižku zakúpiť. Takisto okrem e-knihy ponúkam aj kurzy pre verejnosť, takže ak máte záujem, na mojej webovej stránke si nájdete všetky informácie, aj cenník, všetko. Takže ak máte záujem, navštívte moju webovú stránku profilektor.sk a nebolo cťou, že som vás mohol sprevázať dnešným podcastom. Ďakujem za váš čas a prajem vám krásne leto a všetko dobré. Do počutia.